Dal by si to? Dáš to ty? Keď to dáš teraz ty, tak to ukážem Gogovi a zajtra si všade, po celom internete na svete. Aj v Chicagu, aj v New Yorku. Všade sú... Juro! Ideš? No poď. Poď tu. Prosím, pánov SBS, ktoré pustili Jura. To je jedno, alebo je rap. Troška ti na mikrofón. High five, zober si mikrofón. Teraz na chvíľočku vystriaš spevačku, môžeš sa postaviť do stredu. Jaký to je pohľad? Dobrý, čo? Máš tu nejakých kamarátov? Áno. Koľko, veľa? No, dá sa povedať, že áno. A vieš vysvetovať po rusínsky, či nevieš? No, tak trošku áno. Okrajovo? No, po-rusnánsky. Hej, po-rusnánsky, také dáš to, hej? Povisky dáš to také. Tak pozdrav všetkých tu typier. Dobrý večer, vám všetkým. A ja bym chodil, či teda zaspievaš tú skladbu, a či ja to chýža, alebo zarepuješ? No, kúsok by som asi mohol zarepovať, lebo celú až tak neviem, no ale... Si to môžeme teraz rýchlo prebehnúť, ten text, hej? A či ja to chýža, v preklade a či ja to chýža, stojí na dolini, či ja to... Divčatko, šije na mašíni. Mašina čerkoče a divčatko plače. Verni sa mi verni. A verni sa mi verni. Môj milý kozáče, no. Mohol som zarepovať, to stačí, ne? Chodím do zarepovať? Bude stačiť, čo? Však piesli jak Jackson u sedníku. Vole. No, dobrý, tak... A nechodíte bez toho zaspívať ty kus? Nechodíte bez toho kus zaspívať ty? No skús iba, ja ťa tak budem doprovádzať, ty kus len. Ukáž? Dovič? A či ja to chrža, stoj na dolíni, že to divčátko, že na mašini, že to divčátko, že na mašini. Mašina čerkoče a divčátko pláče, vernišami verni, môj milý kozáče, vernišami verni, môj milý kozáče. Výborne, a ešte raz. Časem nemám komu zachabil jazyk, časem nemám komu. Môže byť, to nevadí. A teraz to môžeme celé zbehnúť, ale repersky, si za? Repersky, hej? 1, 2, 3, 4. A či ja to chrža, stoj na dolíni, mašina čerkoče a divčatko plače, vernišami verni, môj milý kozáče, nevernu, nevernu, nemá tu to. Čerkoče, divčatko plače, Sa mi vrát, je môj milý kozáče. Takže ty si od dneska už prvý syrický reper.